Dobre, pastor povedal, že môžem zobrať čas, koľko potrebujem. Máme kedy. Budem sa snažiť, aby to bolo do hodinky. To nie je pravda. Amen. Fajne sa tu cítim, úžasne, som doma, tu sú moji bratia, vy ste moje rodina, však ja som váš brat, ideme spoločnou cestou, chodíme s Pánom Ježišom Kristom, je to niečo úžasné. Ja som tiež veľmi rád, že tu dneska môžem byť, je to čest, že môžem poslúžiť zároveň aj slovom. A vieš, ja osobne, keď kázali bratia, moji bratia, služobníci, vo mne sa niečo roznecovalo. Môj duch, môjom duchu sa niečo varilo. Boh je dobrý. Kto dneska je ešte stále v očakávaní? Si v očakávaní? Dobre. Ja dneska budem kázať, je to veľmi široké, ale ja sa budem snažiť byť konkrétny. A vieš, budem kázať o tomto tu. O duchovných daroch. Vieš, také slovíčko. Máš dar? Rozpoznal si ho? Ešte také dobré slovo. Ako sa ho roznecuje? Ako sa roznecuje? Ako sa to robí? Vieš, niektoré sú také dobré otázky. Dobre, ja pôjdeme postupne, ale najprv sa pomodlím. Ak to má Bibliu, nech si nalistuje tú tému konferencie, 1.6, 2. Timotej. Otče, skrze moc mena Ježiš, ja ti ďakujem za dnes. Ďakujem ti, môj Pane, za tvoj ľud, že dneska môžeme byť tu spoločne na tomto mieste. Otče, modlím sa, aby si použil moje ústa. Otče, skrze moc mena Ježiš, prosím ťa, aby dneska sme mohli prísť bližšie k tebe. Amen. Prosím ťa, Otče, nech tvoje slovo, Duchu Svätý, vezmi nás viac ku Kristovi. Amen. Pane Ježišu, vezmi nás viac k Otcovi. Prosím ťa, skrze moc mena Ježiš, dneska za uschopnenie a pomazanie. V mocnom mene Ježiš, nech tvoje kráľovstvo je tu medzi nami. Amen. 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 Sláva nášmu Bohu. Dobre, takže ja asi si musím pomôcť. Tak. Už som si pomohol. Preto ti pripomínam, aby si roznecoval oheň Božieho daru, ktorý si dostal vkladaním mojich rúk. Apoštol Pavol. Sila. Preto ti pripomínam, aby si roznecoval oheň Božieho daru, ktorý si dostal vkladaním rúk. Ale skôr, kým pozrieme sa tu trošku hlbšie, ja chcem, tak poviem na začiatku, lebo keď sa pozrie na tento verš, a keby som mal rozprávať o niečom, ako roznieciť ten dar, čo je vlastne ten dar, tak vieš, to je taký stred. Ale mnohí na tomto mieste ani nevedia, či majú dar. Ani nevedia, aký majú dar. A vieš, že je to ťažké. Je to ťažké pozrieť sa tu, keď si nie si ešte na začiatku. A ja tak pôjdem postupne a pôjdeme tu na toto miesto. Potom sa tu vrátim. A myslím, že to je Matúš. Poďme teraz do Matúša, 13. kapitola. Ak si dobre pamätám. Matúš, 13. kapitola, 43. verš. 43. 4. verš. Vieš? Ja čomu verím a som si na 100% istý je toto tu. Že je v tebe dar. Dokonca Božie slovo hovorí, 44. a nižšie, asi 3 verše budeme cítať. Číta 44, 5, 6 asi. Ale skôr, kým budem čítať, chcem ešte povedať toto. Vieš, jeden taký verš hovorí, že celé stvorinstvo dychtivou túžbou alebo dychtivým očakávaním čaká na zjavenie synovstva. Na zjavenie synov Božích. A vieš, ja keď sa tak pozriem na svet, poviem na svet, čo sa deje vo svete,
A keď sa pozriem aj to, čo vlastne svet hľadá, po čom túži, tak počúvaj, čo vlastne vidím. Svet túži po nadprirodzenom. Dokonca aj ľudia zo sveta, ak si pozrieš, aké sú filmy o nejakých hrdinoch, ak si pozrieš filmy telenovela Perfektný život, je tam niečo to naj. A oni to dajú na nejaké plátno. Ale vieš, prečo je to tak? Lebo tak, kde hlboko, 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 to je v človeku. Tak, kde hlboko, to je v človeku. Človek túži, človek chce moc, chce zázraky. Povie, že toto je falošné, toto je zle, ale nakoniec každý jeden niečo v sebe má. A je to od detstva. A dokonca aj u dospelých. Amen. Je to tak? Tomu ja som teraz trošku rozumie. Že je tam niečo, niečo taký v ne nadprirodzená. Je tam niečo, že môžeš dokázať viac. Že Boh si ťa môže použiť. Tak keď je, väčšinou je to tak, že tam je pýcha, že človek vidí seba, vidí, že on je ten najväčší, najlepší hrdina a to je zlé, to musíš sa osekať. Ale napriek tomu ostáva tam toto tu. V kresťanstve človek sa vidí, ako robí zázraky, človek sa vidí, ako mŕtvi vstávajú, ako ľudia z vozíkov vstávajú. Človek vidí prebudenie, ako keď káže, ľudia sa obracajú, vidí, ako ľudia sa menia. Kto z vás to videl? Máš také predstavy? No, reaguj si tu. Videl si to takedy? A vieš, je to niečo, čo je hlboko v tebe, ale zároveň si musíme aj dávať pozor, aby tam nebola taká veľké ja, aby sme neboli pyšní. Lebo to sa tak miesi, že je tam niečo, čo je od Boha, ale zároveň my to môžeme zneužiť. Lebo aj diabol zneužil to, čo Boh mu dal. Boh mu dal krásu, múdrosť, dokonalosť dokonca a on to nasmeroval na seba. Tak na toto veľký pozor. Dobre, budem čítať. Prečo to hovorím? Lebo ak vo svete je určitý pohľad, dneska si ukážeme, ako pozerá Boh. Lebo ak vo svete človek po niečom túži a niečo chce, ja osobne si myslím, že to je kvôli tomu, lebo Boh tam naozaj niečo vložil. Lebo Boh stvoril človeka. Amen. Boh stvoril človeka. Kto mi aspoň trošku rozumie? Amen. Si tu, ak si tu, zvedni ruku. Amen. A jak mi rozumieš, tak zvedni ruku. Dobre, nemáme ani miesta, ešte vidím, niektorí bratia prichádzajú. Dobre, tak poď, budeme čítať. Od 44. verša. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu ukrytému na poli. Keď čo človek našiel, skrýl ho od radosti, šiel a predal všetko, čo mal a kúpil to pole. Zastavím sa. Potom budem čítať ďalej. Božie kráľovstvo je podobné. Počúvaj, Boh tu nám ukazuje princíp Božieho kráľovstva. Boh nám ukazuje nebo. Božie kráľovstvo je podobné pokladu ukrytému na poli. Keď ho človek našiel, skrýl ho a od radosti šiel, predal všetko, čo mal a kúpil to pole. Dobre, najprv to ukážem z toho pohľadu našho pána Ježiša Krista, Otca Nebeského. Lebo hlavne to, ak by som mal povedať, tak je to myslené na ňo. Ja to ukážem z toho pohľadu Boha. Boh niečo videl. On videl Pavlovce, on videl Gilartovce, on videl Humene, videl Angliu, Rotterdam, videl Sabinov, videl Žehru, videl nás. On nás videl. A vieš, čo videl? Poklad. Poklad. Boh videl cirkev. Boh videl svoj ľud a on videl veľký poklad. A od radosti šiel, ale toto je ešte také tiež dôležité, našiel ho na poli. Vieš, ak by som čítal celú túto kapitolu, tak Ježiš tu vysvetľuje, že vlastne pole je svet. Pole je svet. Takže pozri, Ježiš kúpil celý svet kvôli pokladu, ktorý videl v tom poli. On videl poklad. Do dneska vidí poklad. On videl poklad, on videl teba.
A ešte keby som išiel do Efeským, prvej kapitoli, 4. verš, ak môžeš narýchlo tam skočiť a potom naspäť, že nemusím listovať ja budem čítať stadial, a potom pôjdeme tu naspäť. Efeským 1.4 sa mi zdá. Pomôž mi? Dobre, stačí. Veď ešte pred stvorením sveta si nás vyvolil, aby sme boli pred ním svätí a nepoškvrnení v láske. Pozri, Otec nebeský. Ešte pred stvorením sveta videl poklad. Aleluja. Počúvaj, čo videl. V žehre videl svetosť. Amen. Aby sme boli pred ním svätí a nepoškvrnení, môj preklad hovorí, dokonali v láske. Dokonali v láske. Otec nebeský videl vo svete poklad. Prečo to hovorím? Je to veľmi dôležité. Musíme ísť postupne. On videl poklad. On videl čisté srdce, milujúce srdce. On videl tú vzácnosť. Počúvaj, ja verím, že v každom z nás je kúsok neba. Každý z nás. A keď sa spojíme, tak vznikne kráľovstvo na zemi. Preto je tu cirkev, ktorá má vládnuť. Amen. V každom z nás. Ale čo je dôležité, najprv sa dostať k tomu pokladu. Lebo ten poklad bol na poli. Halleluja. Ten poklad bol na poli. Ten poklad bol hlboko vo svete. Ak by som sa pýtal brata, ako žil pred 20 rokmi, ani sa nepýtaj. Ani sa nepýtaj. Vieš, ten poklad bol hlboko v zemi a vieš, ja si to dokážem predstaviť takto. Poď. Boh sa pozeral. Na zemi, alebo na poli, na kde hlboko v zemi je poklad, je zlato. A vieš, keď je v zemi, tam sa niečo stane. A keď je tam roky, rokúce, pred stvorením sveta, takže roky, rokúce, človek už dlho žije v hriechu od Adama, strašne dlho žije v hriechu, takže strašne hlboko tento svet sa dostal do hriechu, to zmyšľanie, tie mocnosti si vybudovali, tie pevnosti a ľudské zmyšľanie sa obratilo od Boha, viac vidí telesno, svet, pýchu, slávu chce, radšej chce nejaké túžby ako naozaj Boha. Ale napriek tomu, Boh videl v tom poli, v tom blate, tak kde vo vnútri je poklad. Amen. A tento pohľad je svet, Boh, svet a to, čo je vo svete. Ale ak by som povedal, tak je to aj takto. Boh vidí tvoju telesnosť a to, čo je v tvojom vnútri. Halleluja. Amen. Tak. Boh videl. Zaujímavé, že on videl. A do dneska tak vidí. On vidí vo vnútri. On videl niečo až tak nádherné, že bol schopný predať všetko. Počúvajte, dal všetko. Amen. Celý svoj život. Amen. Všetko dal. Úplne všetko. Vydal sám seba. On bol tá spaľovaná obeť. On sa vydal. On bol to, čo Boh stále žiadal. On sa vydal. Aká je to cena? A ako vidí Boh? Ak by som čítal ešte ďalej, poď naspäť tam, to už stadiaľ sme vyšli. Naspäť ideme tam. Bolo to Matúš 13. kapitola od 44. verša. Keby tam mohol byť 44, 5 a 6. 4, 5, 6. Kto mi teraz ešte trošku rozumie? Kto mi nerozumie, zvinie ruku. Niekto nerozumie. Je tu taký, ktorý nerozumie, aby som to vysvetlil ešte raz? Dobre, buď sa hanbíš, alebo dobre káže. Z týchto dvoch vec, tu je jedna. Dobre, takže ešte raz prečítam. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu ukrytému na poli. Pole je svet. Ten poklad je cirkev. Keď ho človek, ten človek teraz je Ježiš. Našiel, skryl ho od radosti, šiel a predal všetko, čo mal. A kúpil to pole. Iným slovom, Boh to videl ešte pred stvorením sveta, ale roky to skrýval. Diabol o tom netušil.
Rozumieš? Roky. Roky, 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 roky prešli. A on pripravil ten čas. Hovorí, ja o tom poklade viem. Diabol si hovorí, môj svet, moje pole. Ja tu vládnem. Hovorí, ja viem o ňom a ja si pôjdem po tým poklade. A v určený čas prišiel a on predal všetko, čo mal a zobral, aby mal ten poklad. Čo ešte tu je dôležité, veľmi dôležité, ja sa to, toto tu musím zmieniť, že aj keď ten poklad vyberieš a on už je vonku z poľa, napriek tomu tam je hlina a môže tá hlina byť na tom zlate, ale aj skrze tie roky aj v tom zlate. Dostane sa to až dovnútra. A potrebuje sa to prečistiť, prepáliť. A takto to je. Vieš, takedy, neviem ako ty, ale ja, niektoré veci som nemal iba v tele, ale až v duši. V duchu nie, v duchu nikdy, ale v duši áno. A to, čo je v duši, sa oveľa ťažšie dáva preč, ako to, čo je v tele. Vieš, niekto hovorí na také telesné veci. Duševné veci sú oveľa ťažšie. Amen. A tiež taký dobrý pohľad, že aj keď tu je poklad, aj keď tu je dar, aj keď tu je Boží dar, ale ten dar môže byť stále zablatený. V tom dare môže byť niečo, poklad. Je tam niečo stále, aj keď tu je niečo od Boha, aj keď tu je tu niečo, za čo bolo zaplatené, ale stále to môže byť špinavé. A vieš, a Ježiš zaplatil, je tu trošku tak zmiením niečo. Je to také učenie. Príjmi milosť. Prijal si Pána Ježiša Krista? Si nové stvorenie. Je to veľká pravda. Je to veľká pravda. Ale aj nie. Je tam proces. A keď budem čítať 45. 6. verš, tak je tu veľký proces. Lebo to nové stvorenie je, keď to staré zomrelo. Amen. Ale kým to staré nezomrelo, tak nie je nové stvorenie. O čom to hovoríš? Počúvaj. 45. verš. Nebeské kráľovstvo je ďalej podobné kupcovi, ktorý hľadá krásne perly. Keď objavil jednu drahocenú perlu, odišiel a predal všetko, čo mal a kúpil ju. Zase táto perla sa dá pripodobniť, že to je Ježiš v nás. Ale aj naopak. Ježiš v nás. A Otec videl tú perlu v nás, lebo keď by som išiel do toho Efeským, tak vlastne, že to všetko je kvôli nemu, kvôli Ježišovi. Všetko je kvôli nemu. Nič nie je kvôli nám. Všetko je kvôli nemu. Ale je to aj, ja chcem ísť do toho pohľadu, ale ja chcem ísť do tohto pohľadu. Človek, táto perla je dneska niečo také. Ľudia vo svete hľadajú život. Ľudia hľadajú život. Hľadajú, urobia si, dajú si záležať na to, aby sa mali dobre. A hľada život. Hľada tú perlu, aby sa konečne už mal dobre. Ale počúvaj, čo tu hovorí. Že toto je podobné nebeské kráľovstvo. Nebeské kráľovstvo je podobné tomu, ako keď človek, alebo kúpec, znamená človek, ktorý túži, kupčí so životom, chce, túži, hľadá tú drahocennú perlu, ale keď ju nájde, od radosti tiež predá všetko a kúpi ju. Vieš, ja tu vidím, že to je úplne rovnocenný obchod. Ako by Boh nám hovoril do toho. Takto funguje nebo. Ja kvôli vám som dal všetko. Vy musíte kvôli mne dať všetko. Nič medzi tým není. To je princíp Božieho kráľovstva. Tak to funguje. Život za život. My sme boli stratení a preto on dal svoj život. A teraz, keď my sme našli, my dávame život. A keď sme ešte nedali, tak počúvaj, ten poklad tam je, ale stále je zaplatený. Kto mi teraz trošku rozumie? Rozumieš mi? Stále je zaplatený. Aj keď bol vybraný z hliny, ale stále ešte tam niečo potrebuje. Že človek povie z úprimného srdca, Bože, milujem ťa. Ale stále je tam niečo, že miluje aj svet. On nedal život za život. A my pôjdeme do toho, ako sa dary roznecujú. Ale začneme takto. Lebo pozri, zlato, keď nie je očistené, nedá sa použiť.
Neurobi z neho prstenie. Neurobi z neho rietiesku. Dary nefungujú, poklady nefungujú, keď nie sú očistené. Amen. Toto je dôležité. A vieš, akú mieru by sme dali? Ja osobne vidím toto tu. Otec nebeský pozeral na svet a videl tu, videl ten poklad. A on dokonca videl ten poklad ešte hlboko v zemi. Ešte keď bol v poli. Keď ľudia boli v smilstvách, v oblstvách, v nenávisti proti Bohu. A on videl vo vnútri poklad. On videl vo vnútri ten poklad. Ale teraz, keď sa vybral, tak on očistí od tej hliny. Zvonku, ale aj vnútra. Bratia, sestry, vy ste poklady. A ste určené, sme určení na zázraky. Ja chcem vidieť prorokov. Ja chcem vidieť. Ľudia majú moc divotvorenia. Majú vieru, ktorí prenášajú hory. Pastor, kde to je? Hlboko v tebe. Ten dar tam je. Ty sa s ním stretávaš. Pastori, my sa s nimi stretávame. Vnímaš ich. Sú to v tvojich myšlienkach, v tvojich túžbách, v tvojich očakávaniach, v tvojich videniach. Ty ich vidíš. Ale počúvaj. Počúvajte, bratia a sestry. Môžeš byť kresťanom aj 30 rokov. Ak máš stále v srdce lásku, svetu, stále je tam to, že nemôže byť použitý. Ale pastor, ja som použitý. Možno. A možno nie. Možno a možno vôbec nie. Je to pravda. Ten pohľad. A vieš, zlato sa dáva do pece. Ja sa modlím, aby prišla taká pec, taký oheň. Ja teraz som trošku prežil oheň. Keď sa rozplynie ti všetko, keď z teba vyjdú aj tie motívy, tie veci. A sláva Bohu, ak sa to deje. Lebo niečo sa deje v nás. Vieš, čo dneska ja vidím? V poslednom čase? O našich spoločenstvách. Ja som trošku hľadal. Služby, kde boli akože veľké pomazanie, padali na smilstvo, na pýchu. Padali. Prečo to tak je? Musí prísť hlas, aby sa cirkev, aby sa ten poklad, ktorý je pokladom, z toho očistil. Stvorenstvo, počúvaj, stvorenstvo, ktoré dychtivo očakáva zjavenie synov Božích, si radšej pustí Avengers, ako by prišiel do cirkvi. Pastor, čo to hovoríš? Tam vidia väčšiu moc. A v skutočnosti moc je v cirkvi. Tamto je to falošné, ktoré diabol nahradí, aby krmil ľudskú dušu, ale v cirkvi je niečo skutočné. Ale nemôže sa to hýbať, kým tam je tá špina. Rozumiete mi, bratia a sestry? My to, čo kde tam vidíme, to vlastne iba odzrkadľovanie toho, čo je v ľudskom vnútri. To nie, že diabol vymyslel. Diabol si použil to, čo je hlboko v nich a nahradil to, zamaskoval to, sfalšoval to. Ale v skutočnosti je to tam. Je to v cirkvi, je to hlboko v človeku. Tam je ten poklad. Tam sú tie dary. Ale my sa k tým nemôžeme dostať. Prečo? Stále sme zahádzaní tou hlinou. Niekto stále je v hline. Stále je tam ten svet. Ponorený do sveta. Chodíme do cirkvi, ale keď ideš domov, tam si aj vo svete. Niekto už v cirkvi si nosí svet. Vieš, čo ja úplne nemám rád? Keď ešte v cirkvi si zapnú YouTube, Facebook, v cirkvi. Nech si ktokoľvek, fuj ti. Čo to hovoríš? Je to pravda? Je to tak? Za niektoré veci musíme sa obrátiť. Musíme sa obrátiť. Lebo my potom hovoríme, Bože! On hovorí, ja viac volám tvojim menom. Ale stále sa mi obráciaš chrbtom. Komu to hovorí Boh? Tebe! Stále miluješ!
stále si tam. Stále chceš. Túžiš. Majetok. Máš skryté veci, smilstvo. Píchu. Ty slúžiš mne. A pritom slúžiš sebe, svojmu menu. Moje meno sa vytratilo, tvoje meno je veľké. Kvôli týmto veciam sú zastavené Božie dary. Kvôli týmto veciam, bratia a sestry, sme ťaháme jedným smerom. Ale toto nás brzdí každého jedného. Ja nie som výnimka. Ja som jeden z nich. Toto je realita. Vieš, teraz pred pár dňami som mal byť dolu zo služby. A dokonca som bol dolu zo služby. Niečo sa stalo v mojej rodine a môj pastor povedal, nebudeš slúžiť. Ja som sa išiel modliť. Pastor to vie. Marek vie o všetkom. Jemu som to úplne povedal podrobnosti. Išiel som sa modliť. Bolo mi trošku zle. A z jednej strany zo mňa aj niečo spadlo. Ale z jednej strany hovorím, Bože, nedokážem si predstaviť, že nežijem pre teba. Ja neviem ako ty, ale ja si neviem predstaviť, že nežijem pre Boha. Neviem si to predstaviť. Nie, že slúžiť mu. Nie. Nedokážem si predstaviť, že nežijem pre neho. Ja nehovorím o službe. Nedokážem si to predstaviť. Veďže keď som sa modlil, neviem, prečo to hovorím, ale a išiel som k Bohu, Boh mi niečo ukázal. A videl som na tejto strane akoby zem a ľudí, plno ľudí tam. A tu som vedel, že je Boh. Mal som taký vnem Boha. A Boh hovorí, pozeraj sa, ale nie tu, ale tu. A pastor mi ráno povedal, beriem ťa dolu zo služby. A som to prijal. A keď som sa pozeral, toto mi večer Boh ukazuje, hovorím, Bože, sme tak ďaleko od teba. A som tam počul jasný hlas. Choď, povedz im, donies ich trošku bližšie ku mne. Donies ich bližšie ku mne. Ďaleko? My sme poklad Boží, ale zabladený. Vieš? Vieš o tom, že Boh každý deň rozpráva k nám? Každý deň? A vieš, prečo človek nepočuje? Kvôli tomu, že chce. Čo? Chce žiť. Chce žiť v tomto svete, chce mať život. Nezomrel sám pre seba, ale stále má túžby, žiadosti, veľa potreby. Veľa chce z tohto sveta, veľa chce to pole. Stále sa pozera na to pole, on stále ide do toho blata, tam hľada život. A Boh hovorí, nie, tomu máš umrieť. Pozri, taký veľký základ. Ten, kto chce nájsť život, stratí ho. A kto stratí život pre mňa, nájde ho. Z jednej strany, bratia, služobníci, musíme mať ten pohľad Boží, že aj keď tam vidíš dedinu ľudí, ktorí sa nedokážu premeniť, musíme sa modliť, aby sme mali ten pohľad, ako Boh vidí ten poklad v ňom. Ale z druhej strany musíme vedieť, kedy ten poklad sa má používať. A to sú dva rozdielne veci. Človek môže byť úplne zablatený, pochop, čo ho... A ty tam vidíš ten poklad. Ale potom, keď ten poklad sa vyberie, kedy človek môže byť použitý? Dobre, poď so mnou Efeským 4. kapitola. Myslím, že 11. verš. Nájdi. Vydrž, musím sa napiť. Koho nudím?
Nenudím ťa? Si tu? Chceme naozaj to, aby vyšlo z nás, čo Boh tam dal? Dobre, niečo tu ukážem. Bratia, služobníci, také merítko. A to nehovorím, ja to budem iba čítať. Ja to iba čítam. A on ustanovil jedných za apoštolov, iných za prorokov a iných za ohlasovateľov evanjelia. Iných ustanovil za pastierov a učiteľov. A teraz ešte 12. Aby pripravovali svätých na dielo služby. Na budovanie Kristovho tela. Čo to vlastne čítam? Počúvaj dobre. Boží apoštolovia, Boží proroci, Boží pastieri dostali pokyn. Boží učitelia, aby pripravovali svätých na dielo služby. Svätých. Vieš, kedy je, že človek môže začať slúžiť? Keď je svätý. Ale čo tým je myslené svätý? Povedz to ešte, jak to povedal? Oddelený. Oddelený. Vieš, kedy človek je naozaj svätý? V skutkoch. Ja v Biblii na týchto mužov skoro na každého jedného nájdem chybu. V skutkoch. Bez rozdielu. Ale kde naozaj človek je svätý? V rozhodnutí. On sa oddelil. On robil to skutočné rozhodnutie, že nežijem pre svet. To je ten obchod, čo som čítal. Našiel si perlu. Našiel si Krista. A od radosti si urobil celoživotné rozhodnutie. Budem žiť pre teba. Nie peniaze. Počúvajte, nie rodina. Nie peniaze. Nie úspech, čest a sláva. Ty, môj Pane. A vieš, že to ľudia, ktorí sú svätí, sú pripravení na dielo služby. Týchto ľudí sa začína pripravovať. Ešte nie sú pripravení, ale toto je začiatok, aby sa mohli pripravovať. Kým toto není, nemali by sme ich pripravovať. Preto vznikajú falošné učenia a falošní učitelia. Oni sa vôbec ani nemajú pripravovať. A nie to ešte slúžiť. Zverujú to verným? Pozri, tá vernosť podľa písma. Nie dnešná mienka, dnešná laťka. Pozri sa, laťka písma. Laťka písma. A ona sa nezmenila dodnes. Ona sa nezmenila. Niekto to pozerá, alebo... Nie, že teraz som napomenul, že nebudeš pozerať blbosti a ty pozeráš. Ste tu so mnou, bratia? Pozri sa táto laťka. A vieš, čo tu vidím ja? Apoštoli, proroci, učitelia, pastieri, evangelisti, oni vedeli toto tu. Oni išli a hľadali ten poklad. A tá služba je rozdielna. Jeden našiel ten poklad, išiel do jamy, vykopal, vylovil ho zo sveta. Druhý ho očistuje. Druhý ho brúsi. Vyberá aj tú špinu, čo je tam vo vnútri. A potom, keď už je oddelený, je čistý, teraz, iba teraz sa začne formovať. Iba teraz naozaj prídu Božie dary. Lebo tam sú iba ľudské túžby, ktoré sú v duši. Ľudské prosby, žiadosti, kým je zlato špinavé. Rozumiete mi, bratia a sestry? Vidíš, aké je dôležité sa posvecovať? To není len tak. To není iba kvôli tomu, že to hovorí nejaký pastor. Alebo kvôli tomu, že tu ukážeme iba nejaký život. Že takto sa má žiť. Skutočno, pravda je takto. Že aj keď tu vidíme, že takto sa má žiť, vnútro je stále skazené. A Boh vidí tam. Boh vidí charakter. Tu ani nejde až tak o skutky, ako o postoje vnútorné. Toto je ešte dôležitejšie. Veľmi dôležité.
Naše motívy musia byť čisté. Prečo chcem slúžiť Bohu? No preto, lebo ma zachránil. Preto, lebo dal svoj život a ja nemám kde újsť. Alebo kvôli čomu? Že dneska pastori môžu mať nejaké výhody? Že majú slávu? Že chváliči majú slávu, potlesk? Ľudia vo svete majú nejaké diskotéky, nejaké vystúpenia a zatleskajú im aj chváliči? Aj kazatelia, aj pastori? Budeme robiť divadlo? Kto je lepší? Nie, o to tu nejde, kto je lepší. Kto to povie lepšie? Ale čo urobíme s tým? Lebo v tebe drieme dar. On túži byť používaný, ale je zasypaný smetami. Zasypaný. Pýchou, neodpusteným. Zasypaný. Ľudia, dneska mnohí, sme tu aj z Anglicka. To nie je iba v Anglicku, to aj na Slovensku. Podvody využívajú svet. Chcú niečo využiť z toho poľa. A Boh hovorí, tam je smrť. Stáma som vás vybral. Tam je špina, blato. Ale dneska ľudia vidia úspech. A potom chcú dary, chcú pomazanie. Boh sa nedá vysmievať. Počúvajte toto slovičko. Ja dávam nové víno do nových nádob. Lebo keby sa nové víno vylialo do starých nádob, roztrhne. Iným slovom. Ak je tu stále nepremenný charakter. Počúvaj toto slovo. Dal tam dakedy Boh svoje víno? Nikdy tam nebolo jeho víno. To bolo iné víno. Lebo on hovorí, ja svoje víno nedám do starého. Ja ho dám iba do nového. V starom ešte nikdy nebol. A preto je to falošné učenie, falošné pomazanie. Zakričíme, ale nič. Nič. Toto sa... Musí sa s nami niečo pohnúť. A pastor, čo? Čo musí sa so mnou pohnúť? Približiť sa k Bohu. Ako? Začni so sebou. Začni svojou rodinou. Začni s mŕtvými skutkami. A potom začni so svojimi postojmi, so svojimi láskami. Pokor sa pred Pánom. Neboj sa stratiť život. Neboj sa hanbiť. Vieš, čo je také, taká dobrá diablová páka? Že keď kresťan je už dlhoročný kresťan, tak bojí sa, aby nevyšla hanba. Ale skutočné pomazanie a skutočné stretnutie s Pánom není, keď všetko je v poriadku. Ale keď ti dovolíš, aby Boh tam prišiel a skloníš sa pred ním. Skloníš sa, príjmeš ten údel a povieš, Bože, som v tvojich rukách. Takto sa čistí tá špina, svet, odchádza pýcha, odchádza namyslenosť, odchádzajú tie zlé postoje, ktoré sú v skrytosti a oni nevyjdú len tak skazateľní. Počúvaj, nemôžeš sa očistiť, pretože teraz ja kážem. Nedá sa to. Slovo ťa pripraví, dá ti akoby silu, ale potom príde nejaká situácia. A v tej situácii, v tom ohni, jedno slovo hovorí, že pretavil som vás v peci súženia. Tam vychádza nečistota. V peci súžení. Neboj sa súženia. Lebo tam z toho zlata vychádza špina. To mi rozumie, zvihni ruku. Dobre, poprosím aj chváliča, keby mohol prísť aj chválič. Hudba je z Božieho kráľovstva. Aj keď aj diabol to urobil, bol chválič, ale on to videl z neba. A teraz sa vrátime. Zatiaľ mi rozumiete, bratia a sestry? Vrátime sa do témy konferencie. Tá 1.6. Vieš, čo som hovoril? Takú malú rekapituláciu. Boží pohľad, ako pozerá vo svete a vidí ten poklad.
v nás, aj keď človek je úplne možno v hriechu zablatený, on tam videl ten poklad a videl za hodné dať všetko, obetovať sa. Potom je ten druhý poklad, Boh pre nás, Ježiš pre nás, a my kvôli nemu urobíme všetko. Ak si to neurobil, dneska, môžeš byť aj 10 rokov kresťan. Ak si to neurobil, ak ty tam vidíš svoje rezervy, dneska to musíš urobiť. Počúvajte ma, bratia, musíš to urobiť. Tu nejde o to prijať Pána Ježiša Krista. Urobi to rozhodnutie, lebo ty vieš, kto on je. Ale život za život. Počúvajte, vstupinka do Božieho kráľovstva. Život za život. On dal zo svojej slávy a my z toho, že sme boli na dne, že sme umierali v riechu, v špine tohto sveta. A kvôli nemu, vieš, to je oveľa ľahšie dať život, keď človek už umiera. Ale pastor, ja som neumieral. O, tak si slepý. Tak si slepý. Potrebuješ, aby sa ti ešte niečo stalo, aby si videl. Ale radšej otvor oči. Lebo my sme umierali. My sme boli na dne a on prišiel a dal sa nám spoznať. Ja osobne som nebol pijak. Nebol som ani tak, že som vyrastal, že som nemal čo jesť. Neviem toto, čo to je. Počúvajte, ako som vyrastal. Možno raz v živote som sa opil. Možno ani nie. Fajčiť som nikdy nefajčil. Sprosté slova, čo si pamätám ako malý, 6-7 ročný, som hovoril, v puberte už nie. Chodil som do kostola s mojou babkou pravidelne. Hľadal som Pána. Ale keď som prijal Pána Ježiša Krista, ja som vedel, že umieram. Vieš, ako 16-ročný som takedy chodil do lesa. Na prechádzky. A už tam som cítil, že je tu niečo nadprirodzené. Že je tu niečo viac ako iba to, čo dneska žijeme. To, čo vidím na otcovi, na mame, to, čo vidím všade okolo mňa. Mnohokrát bolo tak, že ja som bol takde v lese a počul som zvuk zábavy. A hovorím, Bože, to tak? V tomto je život? A to bolo úplne vo svete. Úplne vo svete. Ale keď prišiel ten deň, že prišlo slovo ku mne, ja som vedel toto. Nemám zmysel života. Teraz som ho našiel, ja som umieral. Bože, tu som, dávam ti už dosť. Dosť, nebudem žiť pre seba. Chcem žiť pre teba. A možno v tele som nežil zlý život, ale vieš, aká realita je? Že v skutočnosti, po čom tento svet túži, je život. Ľudia túžia po živote a to je jedno kto. Niekto trpí, nemá čo jesť, hladuje a hovorí, Bože, chcem jesť. A myslíš, že život je v tom, keď bude jesť. Potom má jedlo a zrazu zistí, že tam není život. Niekto hovorí, Bože, trpím, nemám kde bývať, chcem dom. Potom má dom a zistí, že ani v tom není život. Bože, také krásne auto, má auto. A zistí, ani v tom nemá život. Počúvajte, milionári, miliardári sú. A oni si mysleli, že je život. A vieš, čo zistili? Že tiež není život. V skutočnosti tento svet hynie. To je kvapka života. To je napísané, že táto zem schne. Ona schne. Tu není život. A všetko toto, čo ľudia majú, je iba falš. Vymysel satana, aby pobavil ľudí. Nové mobily, nové auta, moda, všetko nové. Aby zamestnal nás, aby sme nepristúpili do toho daru, ktorý Boh do nás vložil. On ťa chce zamestnať všetkým týmto okolo. Práca, svet, peniaze, ženy, pýcha, sláva. Chce ťa zamestnať. A ľudia idú tou cestou, lebo vidia vidinu života. A on hovorí, kto našiel tú pravú perlu, kto našiel ten pravý život, predal všetko. Predal tie ostatné lásky, tie ostatné vnemy na život. Rozumiete mi, bratia a sestry? A vieš, čo je tu ukryté?
zrazu to, čo Boh v tebe vložil, sa očistí. Vieš, ten pohľad. Ak by som čítal aj trošku viac, bolo tu už spomenuté. Bola tam jeho stará mama a jeho mama. A tyn. Ale ja som si to trošku vyhľadal. Vieš, to neboli apoštola Pavla služba nebola storočná. A keď išiel tu do Efezu prvýkrát, bolo to maximálne 15 rokov. Keď on išiel do ich domu prvýkrát, tak už bol tam Timotej asi 7-8 ročný, jeho matka a jeho babka. On ich spoznal a kázal im. To nebolo generácie. Bolo to naraz. Ale teraz, keď budem čítať, počúvaj, čo tu hovorí. Ešte musím asi 5. verš, poď. 5. alebo 4. Piatý verš. Preto pripomínam si tvoju úprimnú vieru, ako mala už tvoja stará mama Lois i tvoja matka Eunike, a ktorú máš, ako som presvedčený aj ty. Vieš, brat hovoril, pastor hovoril, že on mal veľké skúšky, veľké starosti, strácal vieru. Je to tak? Ale apoštol Pavol mal úplne iný pohľad. On mal ten pohľad otca, ako vidí v tom blate ten poklad. On sa pozrel, on hovorí, pozri, ja som poznal to, čo Boh vložil do tvojej babky, do tvojej mami, a viem, že to je tam. On nevidel iba generácie, on videl poklad pred stvorením sveta, že Boh do nich vložil vieru. A on hovorí o viere. Ste tu so mnou? On toto videl. On videl cez to všetko. A hovorí, aj keď teraz si na dne, ale v tebe to drieme. Tamto je v tebe, je to v tvojom vnútri. Ale ty sa musíš prebudiť. Musíš to roznietiť, lebo v tebe je veľká viera. Čo Boh vidí v nás? Čo Boh vidí v tom vnútri? Oni maximálne po 15 rokov, on ich poznal. A keď brat hovoril, tak ja viem, že pred nejakým časom som to pozeral. Myslím, že Timotej mal asi 7-8 rokov. Keď tam prišiel, ak je to pravda podľa histórie, keď tam prvýkrát prišiel do domu, on kázal. Pavol im kázal. A teraz on hovorí, pripomínam si tvoju vieru. Ja si pripomínam tvoju vieru. Akú mala už tvoja stará mama i tvoja matka Eunike, a ktorú máš, ako som presvedčený, aj ty. Vieš, čo videl Pavol? On videl, že v tejto generácie Boh vložil určitý poklad. A mnohokrát je to tak. Proroci sú v rodine, evangelisti sú v rodine, pastori sú v rodine, oni sú v tvojej rodine. Ono to tam je, láska je tam, viera je tam, dar uzdravovať je tam. Pozri, vo svete sú nejaké veštice, matka, aj dcéra, alebo prababka, a nájdeš to v generácii. To veštenie je falš. Obrátilo sa to, čo Boh tam vložil, diabol to obrátil na svoj prospech. Ľudia to robia kvôli peniazom, ľudia to robia kvôli sláve, zblúdili, ale to duchovné nebolo od diabla. Rozumiete mi, bratia a sestry? Ale to duchovné nebolo od diabla. To duchovné bolo iba zneužité diablom. A toto je rozdiel. A toto je rozdiel. A o tom to je. On tu niečo videl. On videl, keď išiel do toho domu, videl srdce, videl tú vieru, babky, mamky, a videl to už od detstva v ňom. Teraz, keď nastal, hovorí, ja si to pripomínam, ja vidím. A je utvrdil, je to v tebe, roznecuj to, roznecuj ten dar. A on si dovolil povedať, ktorý, keď ja som do teba vkládal ruku a vložil som ho do teba. Dneska to tu bolo povedané. Nudím vás, bratia a sestry? Si tu so mnou?
Dneska to tu bolo nádherne povedané. Aj brat, keď hovoril to, čo hovoril ráno, alebo ráno. A niečo tu poviem. Ako môžem ja vložiť dar? Ako? Vieš, Boh zobral z ducha Mojžiša a vložil na 70. Je to tak? Dneska to bolo už povedané. Príbeh Eliáša a jeho služobníka Elišu. Eliáš hovorí, čo chceš? Ja to tak skrátim, čo chceš? Chcem dvojnásobne pomazanie. Dvojnásobne toho ducha, ktorý bol na tebe. Eliáš, ťažkú vec si žiadal, ale keď uvidíš, keď ma uvidíš, keď ma uvidíš, ako vystupujem, stane sa ti. Tam bola podmienka. A víš, aká podmienka? Keď uvidíš tie kroky toho, na koho Boh to vložil. Apoštol Pavel hovorí, napodobňuj mňa, ako ja Krista. Apoštol Pavel hovorí, ja som vložil ruku a vložil som do teba niečo. To, čo máme, to dáme. On do neho niečo vložil. Vložil to, čo on sa mal. Vložil do neho a on bol evangelista. On mohol kázať všade. Počuli sme, že ako pravdepodobne umrel. Ja som to tiež čítal. Zabili ho. Mečom. My tu môžeme niečo predať. Ale vieš kedy? Nie, takže ja som dobrý rečník. A toto ti predám. Vieš, čo naozaj sa predáva? A kedy sa to predáva? Keď to zlato je rozpustené. Keď to zlato je rozpustené, môžeš ho formovať, je to tak? Počúvaj dobre, čo teraz hovorím. Môžeš ho formovať. Keď brat je vydaný a stráca sa tam láska po svete a on, jeho srdce je rozpustené, môžeš ho formovať. Môžeš do neho vkládať. Môžeš do ňoho vkladať služby, ale nie iba služby, aj duchovné dary. A vieš iba, aké dary, ktoré sám máš? Máš ich? Ak nie, tak poďme plakať. Poďme plakať! Poďme plakať pred Pánom! Bože, ja biedný a chudobný! Bože! Poďme plakať! Zasypal som to, čo ty si do mňa vložil. Vidím to a nemôže to prúdiť. Bože! Čo mi k tomu bráni? Čo? Dnešné hračky satana, ktorým drží cirkev. Sláva, pýcha. Človek všetko, čo robí. Pozerajte na mňa. Aby to len takto všetci robia. Pýcha, matka hriechu. Pozri! Človek ide na záchod. Človek ide takde, večer spať. A pozera blbosti. Koľký z vás takedy si pozeráte filmy, ktoré nemáte pozerať? Koľký? V tebe je dar? Boží dar! A týmto je zastavenie. Môžeš chcieť byť služobník. Môžeš chcieť byť ako nejaký kazateľ. Môžeš mať nejaké vzory. Toto ťa nikdy nepustí. Koľký z nás milujeme Boha, vnímame, že niečo je v nás, ale stále robíme podvody, aby sme mali peniaze. Počúvajte, taká veľmi dobrá hračka satana dneska. Anglicko. Nehovorím, ale ten systém, tá vláda, ktorá tak ľahko sa dá tam získať podvodné peniaze, že ešte ľahšie ako čestne. Tie zákony nevymyslel človek. Schválil ich človek, ale on hovorí, hej, ak toto urobíme, zamestnáme tamtých. Á, ten dar, ten prorok. Á,
ten evangelista, aha, ten, ktorý má uzdravovať, aha, ten, ktorý má vzkriesiť toho, ktorý obráti 500 tisíc ľudí, toho. Ak tam urobí a on tam pôjde, neobráti 500 tisíc ľudí, aj keď bude kázať, ale bude zakrpatený, bude pod tým bremenom. A dary nemôžu fungovať. On je, Boh je. Ale to není o nejakých krásnych slovách. Je to o realite, o živote. Život za život. Dneska je tu konferencia. Život za život. Kedy sa zastavíme? Kedy povieš to? Už to v mojom živote končí. Od dnes. Čakáš na Boží čas. On hovorí, môj čas už je. Ty sa rozhodni. Je to na nás. Vieš, raz som sa modlil. Ja sa takedy zvyknem modliť a počúvajte, čo som zistil. Ja sa zoberiem a idem, chcem byť takde sám. Môj syn ma takedy nechce pustiť, lebo som v lese a prídem doma aj o 10. o 11. večer. A vieš, tma a zvieratá, tak sa bojí o mňa. Plače. Ale ja som tam. Keď som úplne sám a nepočujem žiadnu hudbu, žiaden hlas. Počúvajte, čo som zistil. Ja prídem a čítam. Tak 20 minút, 10 minút akedy. Takedy iba jeden verš a rozmýšľam na ňom. Potom sa modlím. To, čo vidím v písme, rozímam a mám rozhovor s Bohom, ale to je stále môj hlas. Ja s ním rozprávam. Potom si poviem, Bože, chcem, aby si bol tu. Ukáž sa mi. Povedz mi niečo, daj sa mi spoznať. A počúvaj, čo sa deje. Hodina. Urobím tie všetky svoje úkony. Druhá hodina. Vynárajú sa problémy. Vynárajú sa moje veci. Moje ja. Moja osobnosť. To, čo potrebujem doma. Ja som si povedal, Bože, chcem byť tu s tebou. Tretia hodina. Tretiu hodinu, štvrtú hodinu bojujem s tým, aby som bol iba zameraný na ňom. Modlil si sa už tak kedy? Hodinu. Poviem Bohu všetko? OK, niekto hovorí, wow! Vyleje svoje srdce. Ale žiaden hlas nepočul. Vylial som svoje srdce. A potom som tu iba ja. Ale stále ešte Boh nie. On je tu stále, ale ja nie som tam, kde on. Ostanem. Hodinu, druhú hodinu, tretiu hodinu, štvrtú hodinu a ja bojujem sám za sebou. Žiaden Boh. Ja. A problém. Ja. A všetný život. Ja. A moja prirodzenosť, moje slabosti. To, čo sa tam deje. V čom sú ľudia. To všetko sa točí. Ale keď tam ostaneš v tom rade, kde služobníci stoja a čakajú na slovo od Hospodina. Potom raz príde rad na teba. A on príde k tebe. Mnohí z toho radu utečú. Ale keď prídeš, ostaneš, on tam príde k tebe. A počúvajte, raz, keď som toto zažil, Boh mi ukázal niečo z kráľovstva. Ale dovolil mi aj toto. Aby v tej prítomnosti prišiel hriech. Úplne Boh, možno povieš, on sa postavil, diabol sa postavil pred synov Božích. Prišiel hriech. A ja som tam s ním a je tu hriech. A ja viem, že on vie, že ako sa to blíži ku mne. On mi nepovedal nič. On ti nepovie nič. Vôbec nič. Prestaň, nerob, otoč sa. Vieš, čo čakal? Čo urobím ja? On túži po tvojom srdci. On túži, aby si to urobil z lásky. Ty hovoríš, Bože, zachráň ma. On hovorí, ja som ťa už zachránil. Ale miluješ to. Miluj ma. Miluj ma. Miluj ho. Miluj ho. Vzdaj sa sveta. Vzdaj sa žiadosti. Vzdaj sa hriechu. Keď toto sa stane, ty budeš v tom bode, že vyjde. A to, čo je možno teraz ešte
zahalené svetom, sa zjaví. A potom naozaj ja sa modlím, Otče, aby si nám dal ten zrak. A my sme formovali. Formovali. Tu je viera. Viedli ho k zázrakom. Viedli ho k proroctvu. Viedli ho do toho, aby vynášal tajomstva zo slova. Do veľkej viery. Aby Božie kráľovstvo bolo budované. Toto zveril apoštolom, prorokom, evangelistom, učiteľom a pastorom, aby budovali svätých na dielo služby, aby pripravovali svätých. Ľudia, ktorí sa vzdali všetkého a prichádzali k nemu, vtedy sa začne formovať. Preto apoštol Pavol išiel a povedal, ja som na teba vkládol ruky a udelil som dar, ten dar je v tebe. Aký dar? To, čo sa mal, to do neho dal. A toto je možné. Počúvajte, my dáme to, čo máme. Služobníci, dáme to, čo máme. Dáš to, čo máš. Krutá otázka. Ale musím ju dať. Máš dačo? Máš dačo? Máš? Máš? Lebo dáš to, čo iba máš? Ja nedokážem povedať čistým svedomím. Nedokážem to. Neviem, ako vybrať, ale ja nie. Napodobňuje ma tak, ako ja Krista. Ja hovorím, Bože, Bože, ale toto dokážem povedať. Poďme za ním. Poďme spoločne tou cestou. S čistým svedomím. Poďme. Vidím tú cestu, poďme. Poďme, bratia. Lebo on je viac. On je viac. V tebe drieme dar. V tebe drieme obrovský dar. Počúvaj, možno si tam dáte vzadu, ale v nás sú duchovní obry. Drieme tam pomazanie. Dary, ktorí budú budovať iných. Až všetci dospejeme k jednote vo viere. Vieš, prečo nie sme v jednote vo viere? Bratia, pastori, možno aj v niektorých učeniach, viete prečo? Chýbajú dary. Aby to doplnili. Tie škáročky, kde sa mnohé denominácie hádajú a nemôžu sa dohodnúť. Chýba tam ten článok, ktorý má povstať. Aby to bolo jeden celok. Chýba tam ten článok. A prečo chýba? My sme na vine. My, je to naša vina. On túži, ale túžime aj my. To mi dneska rozumel. Si tu so mnou? Urobíš rozhodnutie? Dneska. Dnešný dátum, poved mi dnešný dátum. 9. Teraz dobre počúvaj. Niekto z vás dneska 9. musí zomrieť. Tomuto svetu. Niekto z vás už roky umiera. Niekto z vás roky umiera. Roky je chorý. Pastor, čo to hovoríš? Stále robíš tie isté hriechy. Roky si v hriechoch. Roky si v tom. Ty si chorý. A skrývaš tú chorobu. Dneska 9. V nebi zlatými písmenami môže byť napísané smrť a život. Smrť a život. Dovolíš to? Dovolíš to? Ak áno, počúvaj. Stojíš pred pánom. Sedíš dneska. Tam, kde si. A hovoríš áno. Povedz Bohu áno. Nie človeku. Nie preto, že ja hovorím. Ale ty vidíš svoj stav. Ty a on. Ak mu chceš povedať svoje áno, tam, kde si, postav sa. Rozumej tej výzve. Ja stojím. Áno, Pane, stojím. Tu som. Myslíš to vážne? Dám ti ešte možnosť. Ak to nemyslíš vážne, sadni si. Myslíš to naozaj vážne? Tak ja sa budem modliť.
tam, kde si zavri svoje oči. Ešte môžeš z toho vycúvať, sadni si. To rozhodnutie je na tebe. Počúvaj, dneska ty robíš rozhodnutie. Otče, milujúci Otče, ty, ktorý miluješ tak, ako nikto iný, dneska tu stojíme pred tebou. A hovorí naše áno. Rozluč sa s hriechom. Povedz mu svoje áno. Povedz dosť a povedz áno. Dneska ti hovoríme svoje áno. Tu sme obe. Tvoj ľud. Tu je poklad, ktorý si videl už dávno. A hovoríme, dosť máme tej hliny. Dosť máme toho sveta. Tu sme. Tu je naše áno.